Hádok? Oh. Rozbehne sa, čo? No. Kade, tade. Pridaj, jednotka, pridaj. Po píči. A choď hore ešte raz. Musí pridať. Trošku viac. To sa naučí po chvíľu, zvykne si. Ale netreba ani uzáverku nič dávať, to si uriadi samo. Jak to ide, kúkaj na to, normálne sneh, nič. Ide jak gula. Vieš, čo to je? No Kevický, čo robíš? Striedajú sa. Jaj, striedanie stráži. Striedačka? Dojde teraz. No to má ale relatívne úzke plášťanie, to však koľko ty 107,5, ja som ešte širšie. No. Servisáci sa zabávajú. No. Kevica. Výbošťok? A čo by to je oni? Rasík. V takom snehu. Kokos, ale jak ide hen? Je guláš. Kokos za to bere? Normálne to bere, hej, zamerať. Poďme. Výfuk mám utrhnutý. Počúva, keď dáš uzavierku medzi nápravou, to ešte lepšie ťaha, nie? No, Láco povedal svoje pocity. Balšia technika. Fantázia, ešte som lepšie nezažil.